Viete, že váš dom bez poriadnej izolácie môže stratiť až 30% energie? To znamená vyššie náklady na vykurovanie v zime a na chladenie v lete. Môžeme za izolovaním domu ušetriť peniaze? Poďme to spolu zistiť. Majitelia domov zaplatia každý rok na účtoch za energie o stovky eur viac z dôvodu zlej izolácie. Teplo jednoducho uniká cez steny, okná a strechu. Pri adekvátnej izolácii môže byť situácia úplne iná. Existuje niekoľko druhov izolačných materiálov. Je to kamenná vlna, polyuretánová pena a EPS dosky. Keď porovnáme kamennú vlnu a polystyrén, dva najbežnejšie materiály na fasádu, môžeme si všimnúť nasledovné. Polystyrén je cenovo dostupnejšia možnosť, pretože je v priemere o 20% lacnejší. Polystyrén taktiež poskytuje lepšiu tepelnú izoláciu, čo znamená, že je potrebná menšia hrúbka materiálu. Fasáda z kamennej vlny umožňuje lepšiu paropriepustnosť, čo znamená, že steny dýchajú. Kamenná vlna taktiež lepšie znižuje hluk. Pokiaľ ide o trvanlivosť, fasády z kamennej vlny sú z dlhodobého hľadiska odolnejšie. Polystyrén je horľavý, zatiaľ čo kamenná vlna je nehorľavý materiál. Kamenná vlna je šetrná k životnému prostrediu, pretože sa vyrába z prírodných materiálov. Záverom môžeme povedať, že polystyrén je lepšia voľba z hľadiska ceny, ale ak máte väčší rozpočet, kamenná vlna je ideálnym riešením. Hrúbka izolácie sa líši. Zvyčajne má 5 až 15 cm v závislosti od potrieb vášho domova a klímy. Podľa odborníkov najoptimálnejšia hrúbka fasády je 10 až 15 cm. Koľko stojí zateplenie domu? Cena za priemerný dom s rozlohou 150 m2 sa môže pohybovať okolo 8 až 10 000 eur. To však prináša úsporu na účtoch za energie vo výške 20 až 40% ročne. Pri priemerných ročných nákladoch na vykurovanie vo výške 1500 eur znamená to úsporu až 600 eur ročne. Vaša investícia do zateplenia domu sa môže vrátiť za 5 až 8 rokov. Okrem finančnej úspory zateplenie prináša ďalšie výhody. Váš domov bude príjemnejší na bývanie, v zime bude teplejšie a v lete chladnejšie pri zníženej potrebe kúrenia a chladenia. Okrem toho prispievate k zníženiu emisí CO2 a vytvárate energeticky úsporný dom. Ste pripravení ušetriť peniaze a zvýšiť pohodlie vo vašej domácnosti? Náš profesionálny tím je tu, aby vám pomohol. Kontaktujte nás ešte dnes pre bezplatnú, personalizovanú cenovú ponuku a zistite, ktorá izolácia je pre vás tá správna.